Chcem, aby sme si dnes uvedomili tú hodnotu a význam písma svätého pre naše životy. V dnešnej dobe na Slovensku není problém mať a vlastniť Bibliu. Niektorí, ktorí ste z kresťanských rodín dlhoročných, máte 3 Biblie, 4 Biblie, 5 Biblií a mnohé z nich zapadajú prachom. Ale možno je nejaká, verím tomu, že je nejaká, ktorá nezapadá, ktorá je používaná, ktorá je ošúchaná, ktorá je popoznámkovaná, lebo po nej vždy siahnete a tam čerpáte tú Božiu múdrosť. Jeden z autorov Biblie, konkrétne Ján, napísal takúto vetu. Boha nikto nikdy nevidel. Boha nikto nikdy nevidel. A keď túto vetu počúvate a zamyslíte sa nad tým, tak si poviete, veď on ide sám proti sebe. Ak si ho nevidel, ako vieš, aký ten Boh je? Ako vieš, že je láskavý a nie je hnevlivý a pomstichtivý? Ako vieš, že není nejaký vzdialený a nezaujímajúci sa o tento svet? Ako vôbec vieš, že je stvoriteľ? Ale on to pokračuje a hovorí, že áno, Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený Boží, ktorý je v lone Otca, nám ho zjavil. Je pravdou, že Boha nikto nikdy nevidel, ale predsa ho niekto zjavil. A zjavil ho jednorodený Boží. Kto je ten jednorodený Boží? Ježiš. Ježiš zjavil toho neviditeľného Boha. Vďaka Ježišovi vieme, aký ten Boh je. A tento Ján hovorí, že v svojej epištole, 1. kapitole, prinášame vám a dosvedčujeme zvesť o Ježišovi, ktorý je viditeľným prejavom Otcovho večného života. A počuli sme ho, a videli sme ho, a pozorovali sme ho, a dotýkali sme sa ho. On je ten, ktorý je viditeľným prejavom toho Otcovho večného života. On je ten, ktorý nám zjavil toho neviditeľného Boha. A nielen, že vám to dosvedčujeme, že sme ho videli, počuli, stretli, ale odozdávame vám posolstvo, ktoré sme od neho prijali. Teda nielen, že on existuje, že tu bol na tejto zemi, ale hovoríme aj to, čo povedal, čo učil. Takže Boh sa zjavil v človeku Ježišovi. Ak spoznáte Ježiša, spoznáte Boha. Alebo skrze Ježiša spoznáte Boha Otca. A Ježiš sám povedal, že ak ste ma spoznali, spoznali ste aj môjho Otca. Ja som v Otcovi a Otec je vo mňa. A slova, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý zostáva vo mne, ich hovorí a koná aj skutky, ktoré konám. Ako môžeme spoznať Boha? Skrze Ježiša. A ako môžeme poznať Ježiša samotného? Ako? My sme ho nevideli, my sme ho nezažili, my sme ho nepozorovali. Ale ako? Áno, máme svedectvo. Presne, máme svedectvo o tom. Niekto, kto ho videl, počul, zažil, to zapísal. A Ján hovorí, že Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho ďalších znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Myslí tým Evanjeliu Jána. Ale to, čo je zapísané preto, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn. Aby ste vierou mali život v jeho mene. Oni to svedectvo, tú svoju skúsenosť, ten svoj zážitok zapísali. A my to máme zapísané v písme svetom, v Božom slove. Božie slovo je úžasný dar, pretože skrze Božie slovo, skrze písmo môžeme spoznať Ježiša a skrze Ježiša môžeme spoznať neviditeľného Boha. Nie je to úžasný dar? A mnohokrát je položené na políčke to písmo. Nemáme k nemu taký možno vzťah, aký by sme mohli mať, keby sme videli a vnímali tú hodnotu toho, že môžeme spoznať Boha, že Boh nám hovorí skrze to písmo. Že Boh nám hovorí skrze Ježiša, že v Ježišových slovách, tých citátoch, čo tam máme, v jeho výrokoch, jeho činoch, vidíme Boha a počujeme Boha. Aké sú dôvody toho, prečo máme siahnuť po písme? Poprvé, aby sme lepšie spoznali Boha. A keď tam siahneme, spoznáme Boha, ktorý je láskou, ktorý ponúka záchranu. Druhý dôvod, prečo siahnuť po Biblii, je, aby sme zistili, čo Boh očakáva od nás, od ľudí. A keď tam siahnete po tej Biblii a čítate tú Bibliu, tak zistíte, že očakáva dôveru. To je tá najzákladnejšia vec. Očakáva dôveru. Dôveru, vieru. Vidíme to od Abrahama až po Ježiša. Abraham uveril a počítalo sa mu to za spravodlivosť. Ježiš hovorí, dôverujte mi, že Otec je vo mne a ja v Otcovi. Po Biblii siahame preto, aby sme spoznali vzor života.
Ježišovho života, otcovho života, ktorý máme ako veriaci a zachránení ľudia napodobňovať. Aby sme tam našli odpovede na naše otázky. Aby sme tam objavili princípy pre radostné a zmysluplné vzťahy. Tam je veľa rád, ako žiť zmysluplne v manželstve, v rodine, v normálnych vzťahoch, susedských a podobne. Takže toto všetko sú dôvody, pre ktoré my môžeme siahnuť po tej Biblii a čítať ju a vidieť v nej hodnotu.